Seriál Lama a 7. séria sa veľmi utešene po minulom víkende rozbehla a tento víkend tu mám jedného hostia, na ktorého som relatívne dlho čakal, lebo si hovorím, že zavolám ho vtedy, keď už bude naozaj tá scéna jeho. Keď už bude mať vydaný album, keď sa budú všetci tváriť, že sú za jasmínom a pijú víno a tak ďalej a tak ďalej. Je to úplne jasné, že Zajo prišiel až z ďalekého východu. Ďakujeme ti veľmi pekne, že si našiel čas. S rapermi je ťažká komunikácia, lebo musíme sa akože dostať na taký akože the same vibe, hej, že... No, pôjde, hej. Tak ale dobre, že som ťa zavolal až potom, keď sa vydal album, nie? Hej, lebo my sme sa stretli vo Foodshope, keď si pamätáš. To ja si veľmi dobre pamätám. A vtedy si ma tak decentne zavolal, tak nepriamo. Áno, áno, ja som povedal, že sa budem tešiť, že keď sa také niečo vyskytne a vtedy si si vlastne povedal, že spravím ten album na to, aby som mohol sem prísť. No, no, jasne, že kvôli tomu som odpravil, kvôli tebe. Čo hovoríš na svoj album? Aké sú zatiaľ odozvy? Koľko to je? 3 týždne von? Mesiac? No, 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 mesiac asi. Mesiac. Hej, mesiac za nejaké dni. No. Asi, 13. to vyšlo. No, akože na iTunes oficiálne, tak všade. A super, veľmi sa teším. Máš dobrý feeling z toho, ne? Hej, odtedy, odvtedy som šťastnejší, podľa mňa. Koľko trvalo, kým si to dal vlastne celé dokopy a von? Ja kebyže ten proces trval krač od kedy som to skôr začal hovoriť, že to spravím, vieš. Že povedal som prvýkrát samomu to vieš, celé leto. Že som povedal, že spravím ten album, ja neviem, 2015 som povedal prvýkrát, že spravím album, vieš. Že tento, no nie, že som povedal, že spravím, som povedal, že tento rok už videl album môj, vieš, ale nezačal som na ňom robiť. Takže od 2015, akože dosť dlho, a to si v 2015 ako 21-ročný chalan trúfal spraviť album? Ja veď vlastne... Nie, že iba som proste mal chtiť to spraviť, ale som nezačal. A začal som, vieš kedy, že prvý track som nahral vlastne Tiché mesto, keď som v 2017. A všetky ostatné som spravil od tohto augusta, čo bol teda, 2018 od augusta som začal reálne robiť album a skončil sa v novembri. Povedz mi prečo, keď už sme o tom, keď sa o tomto bavíme, prečo všetci v Košiciach vyzerajú, mladí, všetci vyzerajú ako členovia HH Crew? Že kvôli nám, nie? No to je asi jasné, že je to kvôli vám, ale normálne ja idem na prechod, hovorím, zrazím tohto háhača? Nie, idem ďalej a ďalší háhač, pred Auparkom háhači, všade. No. V retre všetci háha. Že kvôli oblekaniu asi, nie? Všetci vyzeráte ako veľmi, veľmi podobne. Tak normálne tam ten kožický... No oni vyzerajú podobne ako my, čo sme im za to vďační, že sú s nami a že sú naši, vieš, ľudia. Ty keď ideš po Košiciach, tak ty, ťa zastavujú ľudia, že tam si, tam je ten fame, alebo môžeš už byť kdekoľvek? Akože, jak to myslíš teraz? Takže, môžem tu nadávať, alebo ne? Jasné, môžeš, ako ja si myslím, že ty nevieš bez nadávky hovoriť. Ja, môj album je 50% trackov je bez nadávky. Chvála Pánu Bohu. Ja som inak. Pánu Bohu. Chvála Pánu Bohu, ale ja ti poviem, ja som napríklad predseden z album Odega veľmi bol šťastný, že tam nie je nejaké akože vulgárne slovo nejak zvlášť. Teda no dokonca dobre, si myslím, ale... že nie je vôbec. Ja neviem, či on to asi tiež robil, že prirodzene, ale určite to robil prirodzene. Asi sa mu to tam nechcelo dávať, ale, že nedávalo mu to zmysel. Áno, ale mohol tam dať, vieš, že určite nadávku, ale ja som sa že neobmedzoval, že nedám tu na nadávku. Áno, áno. Že som to proste iba tak robil. Vráťme sa k tej otázke. Keď ideš po Košiciach, zastavujú ťa ľudia, že mohol by som sa odfotiť, alebo mohol by som podpísť. Však, ale to je asi normálne už, ne? Ale keď prídeš do Trenčína? No, aj tiež. Aj do Žiaru? Aj do Prekyšov, či jak sa to volá. Ale, dobre, ale keď ideš po Auparku v Bratislave? No. Tiež? No. Takže ty si zhruba tak známy asi možno ako ja. No hej, ale nemám toľko peňazí. Myslíš? Ja na teba pôsobím, že ja mám veľa peňazí? Aha. Ešte, máš haboty, ne? Ale čo ti vyhráva? Ale to je to hábla, ale to tvoj kamarát Ego má, on bol v predstavení z tej nemocnice, on má habloty. Ja som mal breitlingy obyčajné, ale diamanty sú všade. No. Ja. Nie sú, ale breitlingy. Ale mal si breitlingy, ne? Hej, alebo habloty si mal. Breitlingy som mal, už ma neser, lebo ťa vykvákam za tie vlasy, breitlingy som mal. Nemám vôbec, ty máš za koncert 5 litrov, ne? 70. Tisíc. Najdrahšia vec, ktorú máš na sebe teraz. Teraz si to tak akože vyšperkoval, tak na lacinku. Na lacinku som to vyšperkoval? Ja neviem, a čo to je Modern Gucci. Future, to je čo? Gucci. Aha, okej, dobre. Ale neviem, či boli drahšie nohavice. Počkaj, a toto je ten svetrik, do ktorého, počkaj, to Dalip spieval, že si utieral z tých čipsov tie ruky tam. No, do môjho. A to je tento? Nie, nie. A gate sú Fear of God? Nie, Gucci tiež. Ojebávaš.
Je to vidno na kamere? Ale je to dôležitá vec v rámci tej kultúry asi, nie? Je. No ale chce sa ti míňať na tieto handry toľko prachu, lebo ja ti poviem, že ja mám teda nejaké peniaze. Ale ja si hovorím, že pre Kristove rany nemôže toto stať 1800 eur. Čeká, ty máš tiež drahé veci. Ale to je obyčajné oproti tomuto. Tak sme sa trošku vyhypovali, vypimpovali, môžeme ísť hrať, ne? Mm-hmm. Keď si bol malý. No. Tak ťa ako volali? Zájo. Ty sa voláš aj... Lebo ja mám totiž... Mňa akože volali Matúš, dosť dlho. Sa volá Matúš, no. To ma nezaujímalo. Ja viem, ale ja mám brata, no? Vieš, a jeho volali Zájo, takže ja som bol malý Zájo. Ty bol malý Zájo? Mm. Ja aj preto Dalip spieva, že bojíš sa malého Zája, však? Nie, tam je len, že bojíš sa Zája. Aha. Od ktorého roku svojho života si chcel byť rapper? Ja neviem, odkedy som bol na prvýkrát na kontrafakte, keď som mal, ja neviem, 10 rokov. A kde si bol na kontrafakte? V Košiciach, ne? Kde by som bol? Však som bol v Košiciach celý život. Lebo ja som napríklad bol... V Jumbo Arene? Nie, v Jumbe. V Jumbo Centru? To je tam vedľa, hej, Car Bar. Ja keď som bol na kontrafakte tu, v Imke, keď mali ako ten Unplugged, jak sa to volá, nie Unplugged, takúto tour, to no. Bolo mocné. A odvtedy si chcel byť rapper? Neviem, ťažká otázka. Tak ľahšie nemám už. Máš frajerku? Mám. A ako to znášaš, že si stále na cestách? V pohode. A v kuse ti vypisujú nejaké baby? Nevypísuje mi nikto. Fakt? Možno preto, jak vyzerá. Že možno preto, lebo... Prečo ti nevypísujú? Ja som veľmi pekný chlapec. Ty si? Kedy sa zbavíš dreadov? Ja neviem, ja som si to dával, že si to dám, že na 2 mesiace, vieš. A dal som si to, že na 4 roky. Ako to vonia? Jak ty. Nie, vonia mi hlavu. Chceš mi vonia hlavu? Ako môže? Nikdy som, počkaj, nikdy som to predtým nesral. Mne to fakt zaujíma. I guess I'll always feel the same. Love is strange. Je to v pohode? Neviem, či mi nejaká bložka neskočila. Ty bložka, čo máš, mora 60 rokov? Ako na teba pôsobím? Ja mám 39, ty. Ja viem. Ty som hlavný tvoj otec. Už môžem kľudný, konečne som kľudný. Doteraz som bol taký celkom v strese. Hej, z toho, že, hej, že teoreticky by som dal úvodný gól, nie, a bolo by zle. Takže teraz si sa uvoľnil. Ešte faded je, alebo už to je pase? Čo je faded? Ja neviem. V podstate. Vy hovoríte. A nehovoríme to. Tak ja, jak nehovoríte? Ľudia hovorili o nás, že sme faded, no. Keď sme si držali akože tvár. No, že ste, tvár, to robí aj môj švagor 18 ročný, takto sa. V Balenciak od hlavy po pety a takto sú odfotení všetci. Pán, v plnke typek. Tak brigáduje. U teba. Ale nie, ale je to ešte aktuálne toto? Nie. Nie. Už je to out, hej? Akože držať si tvár. Alebo držať čo? Si tvár, alebo robiť toto tie. Neviem, my sme to robili prirodzene, vieš, potom to ľudia začali robiť neprirodzene, aký by, okay. Alebo čo, vieš. Prečo ale... to nikdy nerobil Rytmus? Však on robil iných veľa vecí, ne? Okay. Čo akože boli trend a... Ty máš depku? Teraz? Vaša hudba je taká, že ste taký, ako keby ste sa trápili. Vieš, čo myslím? Ty si počul podľa mňa iné veci, že možno, vieš, Samo má také depresívnejšie veci, alebo čo? To sme počúvali, keď sme s Borisom išli. Áno, to bolo také, mal, akože, mal také, taká, vieš, taká, je, akože, vieš, lirická, taká, počkaj, prepáč, len, že taká lirická, akože temnota, vieš, také, ja si to pamätám, lebo vo vašom veku som tiež prežíval také, vieš, že prvé lásky. Preto sa mi to páčilo, lebo mi to pripomína mňa, keď som bol mladý, len ja som toto mal na Nirváne. To som ti chcel povedať, že proste, keď robíš album, tak ho robíš asi podľa aktuálneho obdobia, vieš. A je to tam cítiť, no. Preto Samo mal album, aký mal, asi mal také obdobie, vieš. Pravdepodobne. A to je dobré, ne? Lebo ďalší album bude mať, vieš, bude mať šťastný potom. Keď budeš šťastný, tým pádom už je. Mal by byť asi. Takže asi... Asi si našiel frajerku, však? Ale možno frajera, vieš. Možno teba. Nie, akože tento vlak už odišiel pre mňa. Hej, bol si taký bisexuálny chvíľu? Myslím si, že hej. Hej, aj tak si posobil možno. Ti vyhráva na hlavu už, ale, alebo čo? Nie, ale ja si ťa vieš, ja si ťa pamätám z toho, z Vyvolených. Keď ide o život náš.
Ale to si mal 12 rokov. No, ale ja som videl všetky časti. Ale nie, no, teraz, akože teraz fakt to je pre mňa akože intimná vec, to ja som začal, to je rok 2005. Ty si pozeral Vyvolených? Jasné, Šakala poznám. Ty si dal nejakú spomienku. Ale to je to, čo som ja prerazil, chápeš? To ty si mal koľko rokov? 10? Brutál. A ty si tam bol, keď mu donesli tú kravici? Jasné. Hej? No jasné. Aj dnu? Vieš, dnu som nebol, ale pamätám si tie diely okolo toho. Jasné. Nice. To neviem, koľko si mal rokov vtedy? Vyzeral si tak mladý, že mohol si mať tak 20, ne? 5. No, tak. 20, 24, 23, tak ako ty máš. To je dobre som si všimol. Akože všimol som si to, že proste úspešní ľudia, alebo čo, začínajú tak kariéru presne, že akože začínajú, ja neviem, či nie, že bohatnúť, ale že tie možnosti sa im tak poskytujú, fakt až okolo 25, lebo dovtedy ťa každý vníma tak, že si proste deckové, ***ko, alebo čo. Tak ja som ešte aj tak vyzeral. Vyzeral som ako ***ek, ale ja za to nemôžem. To, hovorím ti, že to telka ma prinútila, že mi povedali, že tie vlasy sa ti fakt hodia, vieš. Ty, toto bolo jaký No moje, to, akože, takže sa zabili ti roka, bo ja neviem, koľko vieš. Ale počkaj, ale máme na čo spomínať. No hej, jasné, to ja poznám, ono tieto veci. Tak ale zase, ako, čo ste mali na východe robiť, len pozerať telku? No. Ty, vôbec, hej, na východe nič nie. Mne sa strašne páči, keď ty máš obvody, ty kokos. Čo? No takéže dlhé. Obvody? Keď ste prišli s tým Jasmínom, tak ja som si pôvodne myslel, že tam sa spieva, že sedíš za Jasmínou. Sedím za Jasmínom a pijem víno, pritom popijame San Pellegrino. Vieš, lebo vtedy práve začal rytmus chodiť s Jasmínom, ja si hovorím, ty kokos, že tomu nerozumiem. Ale až potom mi došlo, že to je za Jasmínom, za tým hotelom. Nie. Prečo aj ste dostali od nich nejaký sponsoring? Nič, vôbec. Ešte aj napísali e-mail, že to mám stiahnuť. Fakt? No. Čo vám hrabe, veď to je jaká propagácia. Dostali takú reklamu. Veď my sme sa tam boli, to je putnické miesto. Hež, a ne, ona sa ešte duch cíti, že ona. Tak. Teraz každý, čo ide do Jasmínu, každý ma tam označuje a každý, vieš, posiela, že je tam spať, vieš. A ja som to tak spravil. No. Trsný Španík. Ako to zahráš, keď ťa svrbí hlava a potrebuješ sa poškrabať a nechceš, aby si ľudia mysleli, že máš možno všich. Čo to nie je zlá otázka? Nesvrbí ma hlava. Takú najstaršiu babu si zatiahol k sebe do zakulisia po koncerte. Nezatiahol som žiadnu tam. A nič takú konkrétnu. Žiadne, že cez 40, 50, 60? No, bola raz. Gitka. Oňová. Jak sa volá? Nie, na ňu nesiaj. To je zlatičko naše. Posledná otázka pre Zaja. Použil si niekedy Balenciaga kondom? Použil si niekedy Balenciaga kondom? No, ale možno si nevedel, že je Balenciaga. No, neviem, že či je taký. No, je na 100%, len to musíš zrolovať úplne dole, tam je dole napísané Balenciaga, takže to nikdy neuvidíš. Nepoužívam kondom, takže neviem. Samozrejme, ak máte nechránený sex, mládež, tak použite samozrejme, hej? Ale on má stabilného partnera, teda partnerku, tak? Máš stabilnú partnerku a tým pádom to je jasné. Ja tiež, akože so svojou ženou sme to nikdy nepoužili, to je jasné. Ale keď ideš mimo partnerstvo... A máte psa. Pes je non-stop lubrikovaný. Vznikne na základe tejto lamy, čo sme tu absolvovali, nejaká pesnička do tvojho druhého albumu? Neviem, možno aj. Separ nám spomínal to tiež. Dneska som boje zmeza ako Saifa. Že aj Dalibor ťa spomenul, vieš. Sme level lama, ty level lama, meleme eura. Ale tam je to použité v takom kontexte, akože level lama je také, že to je slabé, vieš. Tak ja som mu aj telefonoval a som mu povedal, že je midget. Čo je? Midget je po anglicky trpaslík. Midget. Prosím ťa, popodpisuj mi, lebo naozaj sme zvolili pre teba aj túto hru, lebo keď sa pozriete, tak sa naozaj celkom podobá. Uh-huh. A na čo nosíš takúto fixku so sebou? Chcel som ti podpísať CDčko. Aha, nechal som ho dole na recepcii, ale to je pre mňa. Čítej. Toto je pre jedného z vás, kto bude samozrejme že komentovať tento diel Level Lama. V absolútnom závere tejto lamy ešte sľubujeme aj jedno veľmi rýchle žrebovanie z tej predchádzajúcej prvej lamy s Joeom Trendym, kto získava fantastickú FIFU 18-ku. Najlajkovanejším komentárom pod Trendyho videom bol komentár od Dušana, ktorý napísal: najlepší host 7. série zatiaľ. Absolútne s tým súhlasím aj preto, lebo to bol prvý diel. Takže Dušan, máš zmysel pre humor a to sa mi veľmi páči. Takže Joe Trendy, 7. séria a
toto nádherné Xboxovské hracie CDčko ide práve tebe, takže ešte raz Dušan Blicha, pozdravujeme a gratulujeme. Môžete tam napísať naozaj čokoľvek, čo si o Zajovi myslíte, čo by ste si o ňom mysleli. Možno ho pozvite niekde od Sečoviec až po Myjavu na koncertné turné v roku 2019, pretože k jeho albumu bude aj koncertné turné. Aj, myslím si, že aj z toho dôvodu bol tu Zajo, legendárny člen legendárnej HH Crew. Ak zavítate na východ, okrem Varehu je tam samozrejme aj HH Crew. Ďakujem, že si sledoval tento diel Level Lama. Keď chceš vidieť ten predchádzajúci, klikni tam. Keď chceš vidieť predchádzajúci vlog, tak klikni sem. A tu je... Vieš, čo je tu? Like. Nie. Odber. Presne.